Čiže tuto mám smer. Čaute priatelia, vítajte späť so mnou v prírode a ja som dneska v prírode a ukážeme si dneska tieto moje nové hodinky Amazfit T-Rex 3. Dlhé roky používam Amazfit T-Rex Pro a ja som sa rozhodol, že prejdem na trošku tú novšiu generáciu s novšími funkciami a kde je všetko vylepšené. Takže ak sa chcete dozvedieť, čo všetko sa dá s týmito hodinkami, aspoň tie základy, si ich dneska predstavíme, ukážeme. Nemám rád tie detaily všetky, to si človek môže naštudovať, ale ukážeme si to, ako vyzerajú tie najdôležitejšie funkcie a prečo som si ich vybral. Čo sa týka tejto kategórie outdoorových hodiniek, čo sa týka pomeru ceny a výkon, tak si myslím, že Amazfit T-Rex 3 nemá konkurenciu za tú cenu. Tak, a ja som s nimi, používam tieto už dlhé roky a som s nimi bol maximálne spokojný a čo ich mám zatiaľ tieto celkom odskúšané, tak tie ma úplne dostali. Tak ak máte záujem priatelia, tak isto si pozrite toto video. A jedna z tých funkcií, čo ma na týchto hodinkách teší oproti týmto, čo mám, že tu už bude mať reálnu navigáciu s mapou v reálnom čase podľa GPS, čiže budem presne vedieť, kde sa pohybujem a budem to už vidieť hneď v hodinkách na mape. A to je za mňa úplná pecka, takže s tým som spokojný. Tuto to bolo len, nevidel som reálnu, tu si môžem stiahnuť rôzne mapy, však to si všetko ukážeme v rôznych oblastí a vidíme to na hodinkách, však to je za mňa veľký posun, takže ja som tomu veľmi rád a však to si potom ukážeme, keď si ich troška predstavíme, tieto hodinky. A ak sa chcem dostať v mojich hodinkách, tak by som si ich mal aspoň najskôr vyloviť. Takže hodinky si najskôr otvoríme. Hovorím, sú v takejto krabičke, aby ste vedeli, čo tam je. Samotné hodinky vyzerajú nejako takto. Potom je tu nejaké príslušenstvo, není tam ani nabíjačka, takže ani kábel, musíte čakajte, si to nejako otvoríme. Tu sú nejaké veci, tu máme. Tu si vlastne dáme káblik, nejaký C-čkový, USB-C, je tam magnet, čiže dáme káblik, šupneme do zásuvky
a môžete nabíjať hodinky. Tu máme ešte nejaké veci, to sú také náramienky, to si sa dajú vymeniť a môžete si tam dať klasický remienok a tieto čierne sponky, a to nerobím. Potom tu máme nejaký šrobováčik na to. No. Šrobováčik. To je všetko z výbavy, ale však káblov je teda všade dosť, takže to si človek, a samozrejme nejaký leták, ale to nás nezaujíma. Čo tu máme? A už máme tu samotné hodinky vybalené, ako vyzerajú. Tu už vidíte samotné hodinky, ako vyzerajú. Takže z každej strany tu máme remienok silikónový. Máme senzory, tu je na nabíjanie. Tu vidíme moje staré a tie nové v porovnaní, aby ste si to vedeli približne porovnať. Jasné, je ten displej väčší. Tak ste ich mohli vidieť celkom, ako vyzerajú tieto hodinky Amazfit T-Rex 3. Hovorím, tie už používam dlhé roky a bol som vždy s nimi spokojný, čo sa týka odolnosti, boli super odolné, vydržali, však vidíte, ako vyzerá. Ja som ich tade ponarážal, všade tade sú tam nejaké škrabance, ale tak čo už sa dá robiť s tým. Jediné, čo som si menil, je tento remienok. Keď som pár už podloh väčšinou, keď som si batoh dával, tak som zavadil niekde a už som ho raz potom zničil, ten silikónový. Takže to bola jediná taká vec, čo sa na tom mi stalo. Inak fungovali super, čo sa týka aj tej výdrže batérie. To je pecka. Dobre, však aj tam, aj túto výrobca uvádza okolo 27 dní. Samozrejme, keď s nimi nič nerobíte, že ich máte niekde na poličke, tak vám vydržia veľmi, veľmi dlho. Ale keď už si tam napojíte, dajme tomu telefón, už vám tam Bluetooth si zapnete, už vám tam chodia notifikácie, tak tá doba tej batérie sa skracuje, ale aj tak je to veľmi, veľmi super. Napríklad, čo ja viem, keby furt som niekde na mapách zapnutým GPS-kom, tak možno vydržia tie hodinky 2 dní namiesto toho. A hlavne, keď máte tie notifikácie a to, lebo neustále to komunikuje s tým telefónom, tak potom skracuje samozrejme výdrž tej batérie, ale aj tak som s nimi veľmi spokojný, čo sa týka toho výdržov. Nemusíte to nabíjať, proste keď ich nepoužívam, že by som mám len tak čisto, nemám ich spárované s telefónom, tak tam tá batéria vydrží strašne dlho, či to je paráda. Displej je krásny, to je ten AMOLED až 2000 nitov, čiže aj na tam nejakom jasnom slnku to vidno. No, že proste vidíte, keď sa pozriete
na tie hodinky, keď niečo potrebujete. Takže to je super, je tam to ochranné sklo Gorilla Glass, takže to niečo vydrží. A samozrejme, keď človek nechce investovať do nejakých tých drahých, napríklad Garmin Fenix 8 alebo takých, kde sa tá cena pohybuje štvornásobne, namiesto toho a vlastne máte 90% funkcií, to čo máte aj tam a hovorím, že za tú cenu v tej cenovej kategórii nič lepšie človek nezuženie, čiže to je paráda, ale keď samozrejme, aby sme boli úprimní, Garmin má lepšie vypracované tie metriky, to prostredie, čiže tam sa už keď ste profesionál niekde nejaký športovec, tak máte so sebou nejakého toho lekára, lepšie to komunikuje s vami, viac vás tí hodinky vedia poznať a lepšie vám doporučiť rôzne veci, ale tu má Amazfit má tiež super metriky, ale hovorím, že nie je to ako keby ste mali lekára vo vrecku, ale povie vám to, čo potrebujete vedieť a samozrejme aj však si ukážeme potom, prejdeme k tým, čo sa tu nejakým tým fajn veciam v tých hodinkách, čo sú dobré aplikácií. Samozrejme to komunikuje s telefónom, čiže tam si môžete posťahovať rôzne ďalšie aplikácie, čo potrebujete a od vymyslu sveta. A ako som povedal, aj tie mapy sú tu super, samozrejme Garmin má ich viacej prepracované, ale na navigáciu úplne dostačujú tieto hodinky, takže a to hovorím, že tam uvidíme tú mapu v reálnom prostredí, to je parádne. Takže tak hovorím, že kto nechce investovať extrémne veľa, tak ja som bol s tými hodinkami vždycky spokojný a je to taká rozumná voľba a si myslím, že v tejto cenovej kategórii pomer cena výkon nič lepšie do outdooru, do prírody človek a takéto odolné vojenské hodinky s rôznymi certifikáciami, aj čo sa týka na potápanie, či odolnosti do teplo, do minusových, do plusových, takže super. No a my si môžeme pozrieť nejaké tie funkcie, ktoré tu máme. Ovládať sa dá samozrejme buď dotykovo, alebo týmito tlačítkami. Takže takto každé nám vyskočí niečo iné. Dajme tomu, tuto máme základné nejaké to nastavenie, že či ho mám pripojený k telefónu, nemám teraz baterku. Máme jasné alebo červené svetlo, celkom fajn to svieti. Keď som na prostej tme, nejaký nočný režim, to niečo, neviem ešte, režim spánku, no to som teraz, to sa dalo slabšie, kliknem, tu máme kalendárik, je to po česky, samozrejme, tam čeština, čiže aj keď mi príde nejaké oznámenie, ja môžem normálne aj hlasovo zadať odpoveď, len je to po česky potom, keď to tam zadám, takže také, tu je nastavenie jasu. Takže nejaký kinorežim, nejaký tichý režim, sluchatka, super, tam si pripojím sluchatka a má to svoju pamäť nejaký 27 alebo koľko, alebo 26 giga, čiže hudby si tam môžem dať aj a počúvam, čiže mám to ako aj prehrávač a dá sa pripojiť na Wi-Fi normálne, že tuto má takýto špeciálny režim, keď si zapnem nočný režim, ako vidíte, má to nejaký nočný režim, čiže super. Vypneme nočný režim, takže takto tu sú nastavenia, tam si už potom ponastavujete všetko, hlasový jazdín a také.
hlúposti. Nechcem, aby to bolo nejaké dlhé o tom. To sú nejaké notifikácie do tejto strany. Tu máme notifikácie vlastne, čo prišlo. Môžem na to aj odpovedať. Hovorím, buď napísať, dá sa niečo ručne napísať, alebo na nejakú tú správu, keď vám príde na Messengeri alebo čosi, alebo hlasovo to nadiktovať, ale hovorím, je to po česky, takže ten, komu by ste odpovedali, si myslel, že či ste si zmenili štýl rozprávania a teraz už mluvíte. Takže, ale tak v pohode, dá sa na to. Len vám to hodí do češtiny, čiže ale dá sa na tom. Takže mapu si pozrieme potom zvlášť, čo tu máme. Sú tu rôzne takéto funkcie, počasie. Kliknete, vidíte, kde ste. Dobre, venkovné cvičenie, mytí aut, ako bude ďalšie počasie. Takže takéto veci. Počasie, tréner. Čo vám to tu merá? Srdečný tep, krvný kyslík, činnosti. Aj stres, spánok, kompas je super vec. Musím teraz nakalibrovať. Čiže kompas mi ukazuje, vidíte, nadmorskú výšku. Si viem takto zastaviť ten smer a už by som videl, ak by som sa odchýlil. Čiže super veci do prírody, baromér, výškomer, aké som výške. Čiže dá sa to potom kalibrovať. Je tam aj potom vlastne túto tlak vzduchu to merá, čiže dá sa nastaviť, že keď má prísť, keď sa mení tlak vzduchu väčšinou o nejaké moc to sa zmení ten tlak, tak vám to upozorní, že príde búrka. Čiže to je zaujímavá vec. Hudbu hovorím, mám tam hudbu nahratú, dva budík, ovládanie zvukov, kalendár tu máte. A môžete si samozrejme stiahnuť rôzne aplikácie, ako som si ja napríklad stiahol kalkulačku. Neviem, na čo potrebujem, dobre som to skúšal, dobre. Takže máme tu nejaké slnce, miesto je zaujímavé. Tuto vidíte, kedy bude západ slnka. Potom kedy mesiac. Príliv tu nemám, takže to je menštruačný, histórie to tiež podľa by som nemal potrebovať ja. Teplomer je super vec, čiže len samozrejme, keď to máte na ruke, tak to merá čosi zo vzduchu a čosi, lebo ten tepla tuto je vlastne. A keď si to dáte na ruky, tak máte čosi zo seba to meria teplotu a čosi zo vzduchu, čiže je to taký mix. Musíte tie hodinky mať takto chvíľku niekde položené a vám ukáže, aká je teplota aktuálne, čo máme aj 10 minút. No keby to dáme do vody, tak to vám vlastne tu je ten senzor. Čiže, ale vieme si povedať, len to nemôžeme mať na ruke, lebo by sme tú teplotu nedosiahli takú, ako by sme chceli. No, stopky a ďalšie veci. Hlasová poznámka, má to vlastne mikrofón, čiže niečo si chcem povedať, poviem a potom si to vypočujem, keď si dám buď slúchatka alebo reproduktor, to nemá. Hovorí to, všetko ukazuje, aké prichádzajú alebo tak, keď si to prepojíte s telefónom a takéto veci. A ukážeme si aj tú mapu, lebo to je na tom, hovorím, títo aplikácie si môžete rôzne tam posťahovať tej vlastne, čo som vám to chcel, ešte tuto si môžete zmeniť vlastne, aké chcete. A ešte si samozrejme posťahovať rôzne ďalšie. No. Tieto ako chcete, aby vyzerali, každá je niečím, čo preferujete. Takže takto. A
a pozrieme sa potom na tú navigáciu, tá je dosť zaujímavá. Hodinky sa príjemne nosia, príjemné zapínanie. Môžete to takto, nastavíte si to podľa seba všetko. Hovorím, keď si ich potom sa vám vypnú, takto si ich dáte, pozrite sa, oni sa automaticky zapnú. No a tu vidíte pekne, ako ukazuje ešte fázu toho mesiaca, ako je. Ale poďme sa pozrieť na tú mapu a na to cvičenie, lebo to je fakt super vec. Keď už tam máte nahrané reálne mapy nejakej oblasti, môžete si dať, čo ja viem, turistika. Počkáme tuto. Zapneme a už cvičíme. Vidíte rôzne všetky možné funkcie. Potom tu aj hudbu si môžete pustiť. Tu máme už mapu, kde sa nachádzam. Čiže tuto mám smer. Keď chcem ísť niekde, kde sa akurát pri tom cvičení nachádzam. Samozrejme môžem si naplánovať trasy, kde by som chcel ísť, zväčšiť, priblížiť tú mapu. Takže tak, ale pri cvičení to vidíte, dáme ukončiť, dáme si, keď mám tú mapu, počkám si na GPS signál, nech ma to nájde, kde sa nachádzam, už ma to našlo, tuto sa niekde nachádzam, môžem si priblížiť mapu, oddialiť mapu. Vidíte, kde sa nachádzam, tak si priblížim. Napríklad sa môžem pohybovať na tej mape, tu mi ukazuje, čo ja viem, tu mám bodku, chcem ísť napríklad sem, by som klikol na to, mám tam špendlík, tu mi to už súradnice ukáže, GPS, dám túto vzdialenosť 700, môžem si vybrať buď navigovať podľa priamej línii, že pôjdem proste, nebude to brať ohľad na priekazky alebo navigácia trasy. Čiže to už vás bude po tých oficiálnych cestičkách vodiť. Musíte sa dostať na tú cestu a tam vám to ukáže, kade ísť. Čo aj môžeme si to vyskúšať takto. Dáme chúze, idem chúzou. Vypočíta mi to trasu a ja už vidím, kade musím ísť, aby som sa tam dostal do toho cieľa. Takže dám si go a idem. Teraz mi to trasa odchýlenie, lebo som mimo trasy, ja som v lese, nie som tuto, aby som, vidíte, tu mi to ukazuje, že musím ísť po tejto priamej línii a tam sa dostanem na tú cestičku a už by ma to tam navigoval, priblížený posun, si to môžem dať takto, oddialiť a vidím, už by som sa už po tej oficiálnej trase tam dostal. Čiže tie mapy sú super, ukazuje tú cestu, takže bez problémov. Keď môžem si dať priamu líniu, to mi len bude ukazovať, ako sa tam dostanem priamo. Ale má to aj túto trasu, len teraz to bliká, alebo musím sa dostať vlastne odtiaľto, by som sa musel dostať na tú cestičku a už po tej ísť po oficiálnych cestičkách, ale ja chodím cez les. Priblíženie, hovorím, môže sa približuje, vidíte, tu je potvočík, kde sme hodinky skúšali, som blízko neho, takže to je veľká výhoda a môžem si tu mapu oddialiť a vidím úplne všetko, kde sa nachádzam a kde sa chcem dostať. A keď sa chcem niekde dostať, spravím len tu, jak sme si ukazovali, a dostanem. Takže a pekne mi to ukazuje, jak sa točím, akým smerom mám ísť.
Čiže tie mapy sú fakt super. Priblížený posun. A vidíte, celú mapu si môžem oddialovať a to je veľká výhoda, že máte tú reálnu mapu v hodinkách. Má to aj nejaký režim, že rukavice a že to zvýši citlivosť toho. Samozrejme funguje to, ale ovládať hrubými rukavicami tie hodinky nie je to bohvie čo. Tak ale máme aj tie gombičky, čiže dá sa to aj tým. Ako som spomínal, môžete si tam až 26 GB nahrať hudby, rôznych podcastov. Dnes som vybral slúchatka. Takže už sú hneď, vidíte, ak to svieti na modro, sa mi hneď spárovali automaticky a ja si môžem ísť vychutnať dobrú hudbu. No priatelia, ja si už môžem pustiť nejakú dobrú hudbu. Máme tie slúchatka, znovu zoznenie lesa. A môžem ísť na disko. Priatelia, tak ste videli tieto hodinky Amazfit T-Rex 3. Ja som s nimi zatiaľ spokojný, ako som nosil kedysi tie staré T-Rex, to boli jednotky Pro. Takže dneska sme si aspoň troška tak ukázali, čo a ako. A budím, však nedá sa všetko to tam poukazovať, tam sú strašne veľa funkcií, všetko možného. Ale aspoň niečo zaujímavé sme si, aby ste vedeli, ako to vyzerá, ukázali. A tak, no. Ja si ešte troška toto vychutnám. Čo sa týka, ono sa dá nimi aj platiť teraz tými hodinkami, len tuto u nás je to dosť v našich podmienkach na Slovensku moc bank nepodporuje tú ich aplikáciu na platenie, čiže časom možno sa to zlepší. Ale čo sa týka platba cez tie hodinky, tak to je tam túto problém. To je taká menšia nevýhoda. Našťastie v lese platiť moc nemusím, tak to ma až tak nezaujíma. No, ja si to tu idem, priatelia, vychutnávať a užívať tú pohodu. Vy nezabudnite dať like, komentár, odber a my sa zase niekedy vidíme pri nejakom tom videu z prírody, tak sa držte a čaute. We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better